Nech sa páči. Dobrý deň, pani Majerová. Zdravím vás, sadnite si, nech sa páči. No, tak ja som si už na vašu zložitú rodinnú situáciu názor urobil a navrhoval by som podať... To už nebude potrebné. Prosím? A prepáčte, myslím, že bude, pretože taký človek... Veď práve. Vaši šikovní kolegovia už podali návrh, kým ste boli preč. Asi sa nerozumieme. Prepáčte, ja nemám momentálne žiadnych kolegov. Tak vaša konkurencia? No, skrátka, tí dvaja šikovní mladí ľudia, čo sedia vedľa. A súd ho už aj vydal, takže vďaka nim mám svoje deti voči manželovi ošetrené. V podstate som vám chcela len povedať, že už vaše právne služby nebudem potrebovať a prechádzam do kancelárie Podzámsky a Horvátová. Viete, oni naozaj reagovali promptne. Vám som sa snažila dovolať a nedvíhali ste mi, keď som to najviac potrebovala, tak... Prepáčte, ja som bol v lese, nemal som signál, ale ja by som vám zavolal. Ospravedlňujem sa vám. Ja som sa už rozhodla. Nechám sa zastupovať nimi. Nič zlom, ale s vami končím. Dovidenia. Odídem na 2 dni, nechám vám svoju kanceláriu a vy mi ukradíte klienta? Boli sme v našej kancelárii. Prepáčte, moja kancelária. Vy tu platíte len nájom. Za veľmi výhodných podmienok. Áno, za to sme ti veľmi vďační. A preto intrigujete poza môj chrbát? Intrigujeme? Ty môžeš byť rád, že sme pomohli tvojej klientke. Chceli sme ti operatívne zavolať, ale nebol tam signál. Čo sme mali robiť? Zachovať neutralitu? Nehrať sa na falošných Samaritánov. Pani Majerová bola zúfala, bála sa, že jej manžel zoberie deti. Nemohli sme ju nechať len tak. Vy ste len využili jej emočné rozpoloženie, aby ste jej ponúkli svoje služby. Ale prosím ťa, tak takéto sofistikované obchodné stratégie zatiaľ nepoužívame. My sme chceli pani Majerovej pomôcť, ale chápem, že slovo pomôcť ti nehovorí vôbec nič. Ja sa snažím ukázať vám vašu skutočnú motiváciu. Dobre. Áno, ste nová firma, takže potrebujete každého klienta. Každý klient je pre vás dobrý. Až taký zúfalí nie sme. A to, že pani Majerová prichádza k nám, je jej vlastné rozhodnutie. No jasné, to je presne tvoj rukopis. Už raz si mi jedného klienta zobral. Prosím vás, nikto tu nemal žiaden zlý úmysel. Proste to takto vyšlo. Prekliatá chata! Vieš, ako to vyšlo mne za tie 2 dni, čo som bol preč? No. Mal som alergický záchvat. Skoro ma zožral medveď. Sisa mi zdemolovala byt a prišiel som o dlhoročnú klientku. No tak vidíš, si to nešťastie na ďalšie roky minul a teraz sa ti bude už iba dariť. Nedarujem vám to. Ani jednému z vás to nedarujem. Všetko?